Čaute všetci, môj nickname je Engray a v tomto videu sa spolu pozrieme na príbeh posvätného mesta Dotrakov menom Vaes Dotrak, ktorý pôvodne prerozprával Jorah Mormont. Dozviete sa veľmi zaujímavé informácie o kultúre Dotrakov a fungovanie ich národa, no ešte predtým ako sa do toho pustíme, dovolte mi popriať vám všetko dobré do nového roka 2019, v ktorom sa konečne dočkáme 8. sezóny Hry o tróny. Je to absolútne úžasné, som si istý, že ste rovnako nadšení ako ja. Počítam s tým, že do mesiaca znovu začnem vytvárať novinky o 8. sezóne, takže si na ne musíme ešte chvíľu počkať, no teraz už poďme na to. Medzi slobodnými mestami a vrchmi kostí, medzi trasúcim morom a zálivom otrokárov leží Dotratské more. Územie nazvané nie po svojich vodách, ale podľa toho, ako slobodne sa po ňom preháňajú jeho dobyvatelia. Cestovateľ na Dotratskom mori stretne len málo dedín a žiadne farmy, lebo Dotrakovia považujú za hriech obrábanie matky zeme s pluhmi a lopatami. A Dotrakovia poznajú iba jediný trest. Tým najbližším, čím sa Dotrakovia približujú k civilizácii, je Vaes Dotrak. Hoci pre cudzincov to nevyzerá ako mesto, nie sú okolo neho žiadne hradby, lebo Dotrakovia veria, že sa za nimi schovávajú iba zbabelci namiesto toho, aby čelili nepriateľom so zbraňou v ruke. Ale Dotrakovia by to tu ani len nemohli urobiť. Podľa nariadenia kňažiek do Škalín, nikto, ani len najmocnejší Khal nemôže nosiť zbraň v rámci hraníc mesta. Nie, že by sa našiel nejaký nepriateľ tak hlúpy, aby zaútočil na posvätné mesto Dotrakov. Dva obrovské bronzové žrebce sa týčia nad vstupom do mesta. Ich kopýta vo vzduchu vytvárajú oblúk, slávnu koňskú bránu. Cez ňu vedie cesta, kde Dotrakovia privliekli posvätné sochy miest a národov, ktoré zlomili. Z jednej strany sa na vás dívajú kamení bohovia z prasknutých trónov s odretými a špinavými tvárami. Ich mená časom zanikli. Z druhej strany vás sledujú monštrá, čierne železné draky s klenotmi namiesto očí, revúci grifini, mantichóry s chvostom pripraveným zaútočiť a ďalšie hrôzostrašné beštie z každej časti Essosu. Ale netreba sa ničoho báť. Ak by títo bohovia a démoni mali nejakú moc, nikdy by tu neskončili. Nie všetci cudzí bohovia vo Vaes Dotrak sú zlomení. V slavnom východnom a západnom trhovisku obchodníci uctievajú boha obchodu s dovolením Dotrakov, ktorí sami nechápu kupovanie a predávanie. Západný trh je veľké námestie udúpanej zeme plné zvieracích ohrad, hostincov a je tiež bludiskom stánkov a šikmých uličiek. Dokonca aj tovar zo západozemia si sem nájde svoju cestu, hoci obchodníci, ktorí ho predávajú, by nerozpoznali Lannistera od Freya. Východný market je správne považovaný za zvláštne miesto. Staršie z do Škalín naň hľadia s podozrením a väčšina Dotrakov sa mu vyhýba. A majú prečo? Veľké slony, baziliskovia v strieborných kleciach a čierno-bielo pruhované kone z Jogoznaj sú síce neškodné, ale chápem, prečo starší nechcú, aby ich mladší videli bojovníčky z Hyrkonu, ktoré nosia železné kruhy na bradavkách a drahokamy na lícach. Alebo počúvali mužov tieňa, ktorí pokrývajú svoje telo tetovaniami a zahaľujú svoju tvár maskami a šeptajú temné tajomstvá za správnu cenu. Toto je všetko, čo cudzinci o Vaes Dotrak kedy vedeli. Lebo iba Dotrakovia majú povolené vstúpiť dovnútra mesta, kde do Škalín žijú svoje životy. Opitý pokrvný jazdec mi raz povedal, že do Škalín sú služobné. Pripravujú sa na deň, keď sa každý jazdec z každého kalasáru vráti do mesta a Dotrakovia budú opäť jedna krv, jeden kalasár pod najväčším Khalom zo všetkých. Žrebcom, ktorý si osedlá svet. On dôjde až na koniec zeme a premení národy v prach a vezme si celý svet ako svoje stádo. No svet je rozsiahly s množstvom miest, kam sa kôň nedostane. Žrebec, ktorý si osedlá svet, by sa nemohol rovnať veľkosti pohorí, ani preskočiť more. A predsa, svet už bol predtým dobitý, len je so žrebcami.
Ja pevne verím, že sa vám tento príbeh páčil, ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, aby ste neprišli o tie ďalšie. Ak chcete pokračovať v sledovaní mojich videí, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do príbehu do Tratského mora a kliknutím na ikonku vpravo do príbehu bojových jam mesta Meren. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute!